Dobre, vy viete, že ten Kučerka potom ako jeho manželka napísala list, ja som list zverejnil, bo manželka ma to požiadala, to vzniklo tak, že Kučerková na krajskej prokurátore sa obrátila nejakých prokurátorov, ktorých ja poznám, tí prokurátori mi to priniesli a povedali, môžeš to zverejniť so súhlasom Kučerkovej. Vtedy som vytiahol tie fašistické kabáty a on sa potom ospravedlnil za tým. Po tom liste, keď bol, myslím, že v Žiline, alebo kde ho dali, do začiatku, tak mu tam robili tak zle a vyhrašali za tým obvineniami manželky aj otca, že on to zobral naspäť, ale to, čo oni zverejnili v tom 6. mesiaci, myslím, to zverejnila prokurátora, že to zobral naspäť. No a potom mi povedal... On v zápäti to zobral späť, podal na nich asi 2 trestné oznámenia na inšpekcii. Má 37 stranovú výpoveď rozsiahlu o tom, jak som chodil vypalovať ropa, šurek, jak učili slobodní. Ja tú výpoveď nemám k dispozícii, je to na inšpekcii a je to pred vznesením obvinení, čiže sa k tomu nevieme ani dostať.